Takže zdravím vás všetkých z tohto krásneho miesta. Dnes je rovnodennosť a ako tradične som prišla do lesa ju oslaviť a privítať jar. Presne na astrologický čas. Tentokrát to bolo 10:01 a som si povedala, že nahrám ešte krátke video. Je nádherné vnímať tie energie tých ročných období, pretože každé je iné a každé nám prináša svoje dary, aby sme sa mohli lepšie nacítiť na seba. A vlastne tá jar je to úplné prebudenie, potom v lete to je plná sila, energia, tvorivosť a na tú jeseň sa začneme tak pomaly stišovať, prídu dušičky Samhain a vtedy akoby sme nechali umrieť všetko staré, všetko nepotrebné a úplne ideme do hlbín svojej duše. A prichádza zima a s letným slnovratom, kedy sa rodí nové slnko, začne to semienko v nás tak pomalinky klíčiť. Ešte to nevnímame, ale už to tam je. A ako prídu hromnice, imbolc, tak začína to tak pomaly viac a viac klíčiť a stúpať. A potom s príchodom jary to proste vyraší z tej zeme a sme v novej sile. A vnímam to napríklad na sebe tak, že každý rok mám pocit, že sa preúzam do novej verzie seba samej. Ako ďalšia, ako keby lepšia. Každý rok by som bola lepšia verzia sebe samej. A čo to znamená? Pre mňa to znamená byť lepšie a hlavne láskavejší človek k sebe, ale aj k ľuďom. Prehlbovať tú ľudskosť, prehlbovať lásku k sebe, k ľuďom, k svetu, k prírode. A to pre mňa znamená byť lepší človek. Takže ja to tak vnímam, že sa vždy prebudím do tej novej verzie a je to ako s tými stromami, že oni tiež z roka na rok vlastne vyrastú o kúsok viac, hej? Že s príchodom tej jary a cez jar, leto, tak proste naberajú tú silu a potom keď zhodia tie listy, tak sú zasa o kúsok ako keby múdrejšie, silnejšie a takto je to aj so mnou. Takže ďakujem za to, že môžem byť toho súčasťou a prajem vám krásne jarné dni, plné energie, slnka a lásky.